mal som štyri volky, prekrásne rohale. Nebolo im pary na celým valale. Hej, z voľaške šo, tak som na nich volal. Aj Slavík mi špieval, jak som na nich horal, jak som na nich horal. Kto dá za nich vece, Palenko z jarna še vysmykli. A teraz by špieva ten prekrásny Slavík. Preco šikor hena mal tak rád pohárik, mal tak rád. Thank you.
Príjemný dobrý večer. Vítajte, vzácni hostia, a vítajte všetci folkloristi. Ja si myslím, že je toho tu dnes plné javisko, aj plná sála. Čo ste vlastne na začiatku počuli, boli dve piesne v podaní úžasnej, skvelej, perfektnej a hlavne isto známej kapely Šarišanci, chlapci a dievčatá, ktorí pomohli Ľubkovi Šimčíkovi spáchať takú vec, a to je nové CD. Ja už by som teraz odovzdal slovo Ľubkovi, ktorý nám možno o tom, prečo to CD vzniklo, povie niečo sám. Tak tie dôvody sú veľmi prozaické, pretože každý, kto takéto CD alebo takýto nosič nahráva, pripravuje, chce v ňom prezentovať niečo, čo s ním bezprostredne súvisí a s čím je bytostne spätý, a v mojom prípade to určite nebolo ináč. Ja, ako som to aj viackrát už v týchto dňoch spomínal, som od malička vyrastal s ľudovou piesňou a tá pieseň vlastne, tak ako ma sprevádzala celým životom, tak v tých jednotlivých piesňach sa mne vždycky počase s časovým odstupom vynárajú tie krásne spomienky, zážitky, ktoré ale nie sú len čisto spomienkami, ale sú hlavne inšpiráciou do ďalších rokov alebo dní života, takže z nich čerpem energiu a budem rád, ak si to CD, ktoré si možno vypočujete, ak si teda po jeho vypočutí takisto naberiete z neho nejakú tú pozitívnu energiu. Ja sa, Ľubko, áno, potlesk patrí tebe. Tak som trošku váhal, či ti položiť túto otázku, tak len medzi nami, či Madame Šimčíková je naozaj to dzivče za vodu? Určite je to tak. Nehovorím. Pretože iná odpoveď vlastne neexistuje. Je mi to jasné. A či to berieme žartom, alebo úplne vážne, je to žena môjho života. Som rád, že sme to doposiaľ vydržali spolu a že plánujeme byť ďalej spolu tiež. Tomu vám blahoželáme, gratulujeme. A ja len doplním, že toto CD vzniklo aj vďaka tomu, že Ľubko Šimčík pred mesiacom oslávil krásne jubileum. Už 6 dekád je tu a 43 rokov pôsobil v ľudovej hudbe Šarišan. Je to pravda? Ďakujem za odpoveď. Dámy a páni, Ľubo Šimčík a Šarišanci.
tak poveda, že liem hudobného. A ten treci tak poveda, že liem hudobného. Bohatého škoda, má roboty doma. A ten treci tak poveda, hej, že liem hudobného. Bohatého škoda, má roboty doma. A chodobný je chlop dobrý, ej, najdze do. Ako dobrý je chlop dobrý, nájdze do vojny. Moja mamka stará, v robuce skonána, kedy za grož, kedy za dva, hej, chleba kupovala. Hej, mamka stará, kedy za grož, kedy za dva, hej, chleba kupovala. Kedy za grož, kedy za dva, hej, chleba kupovala. I môj otec starý, v robote skonali. Keď som ušiel, na co Bohu zná, vojnu mežali. I môj otec starý, v robote skonali. Keď som ušiel, na co Bohu zná, vojnu mežali. Yeah.
šajri ti do naj do naj že staro moža mala šajri ti do naj do naj šajri ti do naj do naj že staro moža mala.
dolu brežinkami šivý koník beží. Dolu brežinkami šivý koník beží. Bož môj starý otec, Bož môj starý Čarnej žemi leží. Bož môj starý otec, Bož môj starý otec, Čarnej žemi leží. Leží ho už vecej nestane. Leží on, už vecej nestane. Mojo smutné šerco, Mojo smutné šerco, plaka znie prestane. Mojo smutné šerco, Mojo smutné šerco, plaka znie prestane. A jak še vyplače, Boze zarmucene. A jak še vyplače, Boze Bože starý otec, Bože na mne vrací, z ostej čarnej žeme. Bože starý otec, Bože na mne Zostej čarnej žeme. Dámy a páni, tak nebudem vám rozprávať všetky tie názvy piesní, ktoré ste počuli, istotne ste ich aj spoznali. Ak nie, tak ich môžete spoznať aj na tom CD, ktoré si môžete kúpiť. A dovolte, aby som vám teraz predstavil, kto to tu vlastne pre vás, a hlavne pre Ľuba hrá. Tak Ľubka poznáte, Ľubko Šinčík, tento krásny, mladý 60-tník plný sily, ktorý ešte stále tvorí a ktorý... Neviem prečo, ale veľmi veľa ľudí ma oslovuje menom Ľubko. A ja som si stále hovoril, že už keď budem mať viac rokov, že snáď sa to nejako pominie. Som čerstvo po 60-ke a zase je to tu. Tak ak chceš, tak ja ti dnes splním želanie. Mám ťa volať Ľubomír. Mňa to neuráže. Ja to nejde o to, ale že ty si tak dúfal dlhé roky, tak dnes to môžeš mať. Ľubomír. Môžem vám aj vykať.
Ja mám u neho skúšku, tak my už si týkáme dlhšie, ale môžeme to predne zažmúriť oko. Áno. Vážený pán Ľubomír, je dlhé roky tvoril a tvorí stále dvojicu aj s Marošom Haličom, ktorého ste tu pred chvíľočkou videli a ktorí zakončili tento blok piesní, takže dovolte, aby som tu privítal Maroša Haliča, ktorý dnes ako hosť hrá takisto so Šarišancami. Ďalej celá ľudová hudba Šarišanci, ja som si to napísal, lebo je to celé domotané, lebo razy vidíte ako Šarišan, potom už nie, potom Šarišanci, jedno z druhým, takže mám to napísané, dámy a páni. A na javisku vítam aj Peťa Škerlíka, klarinet a spev. Slavo Sirotňák hrá na akordeón a spieva. Dnes nespievajúci cymbalista je Tóno Kóňa. A najväčší basman dnešného dňa Vlado Žigmund, kontrabas aj spev. To je takéto stále zloženie Šarišancov. A dovolte, aby som pozval aj hosti, ktorí participovali takisto aj na Ľubomírovom CD. Už som sa skoro preriekol. A tými sú vážené dámy Dáška Čurová, ktorá hrá husle, a Ivanka Svitková, takisto husle. Kontru na violu im robí Joško Franek. No a Maroša Haliča už som predstavoval, takže ten len rýchlo otrie ruky. Počkajte, ako on sa... Ako? Majo Sirka, samozrejme, dámy a páni. Jeden vynikajúci, úžasný primáš, ktorý to celé vedie a ktorý mi aj toto napísal. Takže nech sa páči, sú tu pre vás. Thank you.
slzy na nišie nemôžu, o, ľubo si duša moja, hej, ja nišie nemôžu. O, ľubo si duša moja, hej, ja nišie nemôžu. Hej, baba! Thank you.
pila a palienku pila. Niebo zem się żenic, aż po wielkie nocy, hej, weźmiem sobie z dziewczycą ma czarne oczy. Hvala, ej, žalo,
Dámy a páni, a tento host sa volá Vlaďka Keselicová. Pán Ľubomír, tlieskajú a to sme ešte ani neskončili, vidíte? Ja sa opýtam sa ťa. Rozmýšľal si niekedy nad tým, kde folklór začína a kde končí? Alebo inak, čím začína a čím možno končí? Tak ja si myslím, že tie hranice nie sú nejako presne vymedzené. To je ťažko odpovedať na tú otázku. No áno, to bola skôr taká rečnícka, ani nemusíš, lebo vlastne na to nie je ani odpovede. Môžeme sa maximálne zamýšľať. Keď sa chlop uceká za dzivčaťom, tak zakladá rodzinu, nie? Keď sa uceká do karčmy, tak ju rozbíja, nie? No takže od začiatku do konca stále sa to točí okolo toho nášho folklóru, kde tá rodina je, či chceme, či nie, je všade. V každej jednej piesni od začiatku do konca je tam. A ja by som sa ťa možno teraz pýtal, keďže si možno jeden z najslavnejších a najväčších folkloristov šarišských, na tvoju rodinu. Lebo ja viem, že ty máš aj, okrem madam Šimčíkovej, že máš aj dvoch bratov. Tak okrem manželky mám samozrejme ešte dve deti. Tak krásne. Ja som nechcel spomínať ešte ďalšie, áno, tak máme čas, však máme. Peťa a Martinu, som na nich pyšný. A samozrejme, že do rodiny patria aj súrodenci. Rodičov už nemáme, pominuli sa, ale mám ešte dvoch bratov a jednu sestru a aj na nich som samozrejme veľmi pyšný. A celé to CD je aj o tom, že som si splnil taký dlhoročný sen. Podľa piesne, ktorá rezonovala v mojej hlave už dlho, Dzivče za vodu, som nazvala aj samotný nosič a túto pieseň som prvýkrát počul od svojho staršieho brata Daniela a keďže sa mi zapáčila, veľakrát sme ju spievali pri rôznych príležitostiach, tak som sníval o tom, že ju spolu niekedy v štúdiu natočíme, nahráme. Pred 10 rokmi pán Milan Novák, skladateľ hudobný, bol ochotný urobiť úpravu tejto piesne, vlastne na moju objednávku. A ja som veľmi šťastný, že sa tá 10-ročná úprava teraz realizovala v tomto roku a my vám o chvíľočku predstavíme túto pieseň v úprave Milana Nováka. Je nosným titulom, nosnou piesňou celého CD a vlastne symbolizuje nielen to dzivče za vodu, ale symbolizuje všetko, súdržnosť, priateľstvo, lásku, lásku bratskú, lásku k manželke, lásku k priateľom. Takže bol by som rád, keby sa táto láska potom tu v celej tejto sále, v celom auditoriu ku koncu programu takto pekne rozložila a ovládla nás. A než budeme pokračovať, ja teraz musím ospravedlniť jedného z tvojich bratov, Paľa, ktorý je veľký filharmonista a žiaľ Bohu nemohol prísť, ale Dano Šimčík je nachystaný. Dámy a páni, veľký potlesk. Dano Šimčík. Páni bratia, ja už tu nebudem zavazať. A dzivče za vodu v tomto jedinečnom podaní. Nech sa páči. Dzivče za vodu.
puk roz nožičky. A jak mi še poverele, robím cíči žmičky. A jak mi še Tak takmer trio Šimčíkovcov, ale žiaľ, Paľa musel vymeniť Peťo. Teda nie, že žiaľ, akože Peťo nespieval dobre. Pán Ľubomír spieval dobre, že? Určite. Ale žiaľ, nemohol tu prísť aj tretí brat. Ale bolo to naozaj nádherné. Dzivče za vodu. A tak sa volá... Presne takisto sa volá aj CD, ktoré bolo... Kedy bolo dotočené naposledy? Kedy ste urobili poslednú klapku? Tak presne to nepoviem, ale v novembri sme ukončili, Majo, že? Takže ešte vonia, ako je čerstvé, dámy a páni. Ešte to vonia. No, a ja som zámerne na úplnom začiatku vítal teda hlavne vás, všetkých divákov, a vynechal som hostí, lebo teda povedal som to tak všeobecne, všetci hostia, čo ste tu, ste srdečne vítaní, ale dvaja sú naozaj veľmi potrební aj tuto na javisku. Dovolte, aby som privítal v mene pána Ľubomíra Šimčíka a celého osadenstva za mojim chrbtom, aj po mojej ľavej ruke, aj pravej ruke, no proste za všetkých. Dovolte, aby som poďakoval za to, že prišiel a že nám urobí krstného otca, pán predseda Prešovského samosprávneho kraja, pán doktor Peter Chudík. Pán predseda, ak ste tu, ďakujeme pekne. A nenecháme ho samotného, lebo toto čerstvé voňavé CD má krstných otcov dvoch. Dovolte, aby som privítal na javisku ešte aj pána inžiniera Štefana Mráza. Pán Mráz, ak ste tu, poďte takisto. Okrem toho, že pán Štefan Mráz je riaditeľom firmy Termostav Mráz, je aj prezidentom festivalu Východná. A keď už idú krstní otcovia, aby bolo čím krstiť, tak, dievčatá, veľký potlesk, no samozrejme. Príjemný dobrý večer. Dobrý večer, páni. Je nám tu všetkým cťou, že tu stojíme pred toľkými krásnymi ľuďmi a ženami, aby sme... dnes pokrstili toto čerstvé CD, tak pán predseda, ak dovolíte, odovzdám vám rovno mikrofón. Veľmi pekne ďakujem, prajem dobrý večer. Ja v podstate Ľuba poznám, som teraz rozmýšľal cez tento koncert, že neviem, teraz asi 15 rokov, možno trošku viac, možno menej, ťažko povedať, nejak som to nemeral. Ale stále ho poznám ako dobrého človeka, z ktorého ide pozitívna energia, z ktorého ide láska.
a ktorý rozdáva priateľstvo okolo seba. Preto, Ľubo, som presvedčený, že tá energia z tohto CDčka bude, čo si hovoril na úvod, a že aj tá láska, čo si povedal, že by bola nakoniec tu v tejto sále, ale na veľkej scéne divadla Jonáša Záborského, ale aj samozrejme, že medzi nami, že takisto bude. Takže, Ľubko, ja ti v prvom rade ďakujem a potom samozrejme blahoželám k tej 60-tine a snáď, keď ste teraz hovorili, že Ľubko, Ľubomír, viete, jemu Ľubomír ani nepristane. Ľubo, Ľubko, je to krajšie. Dobrý večer, Ľubomír. Keď sme sa tak dohodli, ahoj. Ja len krátko. Ľubo, buď zdravý. Majše dobre. Žena najce ľubí. Dzeci najsebece uca. Kamaráci nej nalejú. A buď zdravý. A bodaj byši. V život se zažil. Ešte telo radosti, jak si so svojím spevom a muzikou všetkým rozdal. Pán Boh chce žiť. Takže ešte jednu vetu aj ja poviem. V prvom rade všetkým, ktorí ste došli dnes, úprimne zo srdca ďakujem, že ste prišli. Ďakujem všetkým tým, ktorých možno ani nemám šancu spoznať a fandia ľudovej piesni, fandia Šarišanu, Šarišancom, fandia mne, aby táto priazeň k nám sa u vás zachovala. Aj tým, ktorí ste zblízka, aj tým, ktorí ste zďaleka, lebo som sa takto dopočul, že tu máme aj hosti spoza Veľkej Mláky, niekde od Vancouveru, takže aj ich vítam na tomto koncerte. A ďakujem ešte raz. Takže som vlastne zabudol na začiatku povedať ešte welcome, prepáčte. A je to tu, Majko, je to na tebe, lebo si primáš. A teraz prichádza tá krásna, vzácna chvíľa, kedy sa prvýkrát otvára toto čerstvý obal CDčka. Je im to trošku ľúto, pánové. Dámy a páni, Ľubo Šimčík, Šarišanci, Dzivče za vodu, je práve v tejto chvíli čestne pokrstené. Pripíjam všetkým, ktorí prajú tomuto úžasnému CDčku, tejto hudbe. Majko, aj tebe. Ak dovolíte, dámy a páni, a teraz takto preberiem toto. Takéto špinavé. Hej, tak ja vám to dám, ale ja som to chcel takto, že to vystavíme, aby vy to potom zoberiete, keď nebudete to. Dámy a páni, teraz slávnosť, ešte počkajte, to tu položím, aby ste vedeli, ako to naozaj vyzerá a nesplietli si to niekde v nejakom šope s CDčkami, tak od tejto chvíle. Už je zamknuté. Toto je toto dnešné pokrstené CD. A my pokračujeme ďalej. Vidíte, že nám to tu husne za mojím chrbtom, lebo okrem všetkých vzácnych hostí a prajeníkov a gratulantov prišla zablahoželať aj úžasný ľudový súbor Šarišan s ľudovou hudbou Šarišan v kompletnom zložení, ktorý vám teraz zahrajú a zatancujú šarišskú polku. Takže nech sa páči, poďme na to.